Ahoj, ak ešte nepoužívaš ChatGPT naplno, po tomto videu ho budeš vedieť využiť oveľa lepšie. ChatGPT je umelá inteligencia, s ktorou sa rozprávaš cez chat. Napíšeš otázku, zadanie alebo nápad a on ti odpovie, rýchlo a zrozumiteľne. Základom celého používania je tzv. Prompt. Inými slovami, je to návod, čo má urobiť. Platí jednoduché pravidlo, čím lepší prompt, tým lepšia odpoveď. Namiesto krátkych vied skús písať čo najkonkrétnejšie. Povedz mu, pre koho je odpoveď určená, aký má mať štýl a čo presne chceš dosiahnuť. ChatGPT môžeš používať na učenie, písanie textov, e-mailov, scenárov na YouTube, príspevkov na sociálne siete, ale aj na plánovanie, podnikanie či programovanie. Dôležité je vedieť, že ChatGPT nie je Google. Google ti nájde stránky, ale ChatGPT ti informácie vysvetlí, zhrnie a prispôsobí presne pre teba. Teraz pár pokročilých tipov, ktoré ti ušetria veľa času. Po prvé, vždy sa rozprávaj ďalej. Ak sa ti odpoveď nepáči, nenapisuj nový prompt od nuly. Stačí povedať, prepíš to jednoduchšie, skráť to na polovicu, alebo pridaj príklad. ChatGPT si pamätá kontext. Po druhé, zadaj mu rolu. Skús napríklad napísať, správaj sa ako marketingový expert, alebo vysvetli mi to ako učiteľ. Odpovede budú oveľa kvalitnejšie. Po tretie, nechaj si poradiť. Môžeš sa ho opýtať, ako by som mal napísať lepší prompt. Alebo navrhni mi lepšie zadanie. A po štvrté, vždy si dôležité informácie overuj. ChatGPT je skvelý pomocník, ale nie je neomylný a nenahrádza odborníkov. Ak chceš ChatGPT používať efektívne, píš mu tak, ako keby si písal človeku, ktorému presne vysvetľuješ, čo chceš. Ak sa ti video páčilo, daj like, odber a do komentára napíš, na čo ChatGPT používaš ty. V popise tohto videa nájdeš top 10 promptov, ktoré môžeš hneď používať.